Aj nitrianske obchodíky a reštaurácie si potrebujú niekde zaobstarať svoj tovar. Dnes sme za vás navštívili jeden z najväčších veľkoobchodných reťazcov. V prvom rade nás zaujímali názory samotných obchodníkov a prevádzkarov. Využívame hlavne kvôli tomu, že je to čerstvý tovar a nachádzame tu hlavne všetko sortiment, ktorý je potrebný pre našu prevádzku. Sortiment je široký, ja som veľmi spokojná. Čiže sú tu výrobky, ktoré sú vhodné pre nás do závodnej jedálne. Sú tu veľké balenia, ktoré sú vhodné preto, aby sme chutne a kvalitne navarili. Služby veľkoobchodov využíva čoraz viac ľudí. Vždy sa snažíme prinášať niečo nové pre našich zákazníkov, tak aby sme im zlepšili to nakupovanie u nás, aby sme im pomohli v ich biznise, aby sa aj oni mohli zlepšovať. Sortiment veľkoobchodných predajní nezahŕňa iba tovar. Do ponuky sa dostali aj rôzne ďalšie služby. Nakoľko mám maloobchodnú predajňu, treba naposledy som využila službu školenie HCCP, čo sa týka hygieny, prevádzky. Tieto služby mi pomáhajú, vedomosti naberiem. Máme pripravenú maloobchodnú akadémiu, ktorej sa zúčastňujú títo naši zákazníci a kde im ukazujeme nové trendy v rámci maloobchodu, jak sa dajú tie predajne robiť krajšie, jak sa dá ten tovar vystaviť ináč, aby bol pre zákazníkov lákavý. Vzájomná konkurencia veľkoobchodných predajcov a dodávateľov prináša so sebou výhody najmä zákazníkom, ktorí sa môžu na základe rôznych kritérií rozhodnúť, čo je pre nich pri nákupe dôležité. Na Slovensku sa veľmi silno predávajú slovenské výrobky, ale snažíme sa podporovať aj lokálnych producentov. Takže máme veľa dodávateľov, ktorí sú priamo z nášho regiónu nitrianskeho. Nákupy vo veľkoobchodných reťazcoch oceňujú najmä nezávislí maloobchodníci či malé až stredné firmy. S požiadavkami zákazníkov tak stúpa aj úroveň kvality produktov a poskytovaných služieb. Televízia Nitrička, Angelika Ďurišová.